Vy ste spomínali tú druhú knihu, Volali ma Žiletka. V podstate všetci vás poznajú pod touto prezývkou, ale neviem, či ľudia vedia, ako vôbec vznikla táto prezývka. To bola taká zaujímavá vec. Ja som mal vtedy necelých 17 rokov, keď tu hralo CSKA Moskva. Som dostal tú možnosť, že som mohol nastúpiť. Nelen ja, ale aj Gregora Čapla. My sme boli traja najmladší v mužstve. Všetci sme mali 17 rokov. A tak sa stala taká príhoda, že mal som to šťastie, že nejakým spôsobom on útočil a my sme mali jedného veľkého obrancu, to bol Vlado Malec, ináč redaktor športu. A ja som sa za ňou skoval a on urobil bognu a vtedy som spoznal, ja som dobre vedel, brusy vyrazil, vyskočil som a trafil som mu so zadkom na solár a on vyrazil som mu dých. On mal 100 kg a ja som mal 78. A teraz čo? Hovorím si, Kolónka zmizni, lebo ten, keď ťa chytí, ťa zabije. Tak som utekol rýchlo na striedačku. Rozhodcovia on nevedel chytiť dých. No lenže on sa teraz priberal k tomu mantinelu, keď sa vydýchal a hovorím, už je zle. Tak som si už hľadal miesto pod striedačkou a na to on prišiel ku striedačke, načahol ruku, hovorí, už mama. A poklepal ma po rameni a povedal mi po rusky, ty budeš očiť balší, samý balší igrák na všem míru. A mne skoro sanky padli dole a hovorím, to snad není pravda. Ja som myslel, že ma zbije. A on mi toto povedal a po zápase ma potlapkal, čo bola pre mňa veľká česť. No a samozrejme, že odtedy som mal číslo 9, lebo on mal číslo 9. Vedľa mňa sedel Gabriš, on bol taký malý. A ten mi hovorí, ty počúvaj, čo tu si taký týtočak, ty si ho nezbodičkal, ty si ho prerezal jak Žiletka, lebo ja som bol taký chudý. A odtedy mi prisklo to meno, že Žiletka, a to ma sprevádzalo až do ukončenia mojej kariéry. Ja som bol brusliacky veľmi vyspelý. My sme chodili sme totižto na zimný štadión naháňať devčatá. Áno, a to si musel vedieť dobre brusliť. No jak by si sa ukázal, to máš, keď páv roztáhne pery, víš, ako naháňa tú pavicu, tak my sme brúsili okolo zatačky a to. A tam sme sa naučili vlastne dobre brúsliť. Preto dnešní moderní hráči veľmi špatne brúsia, lebo nebrúsia medzi obecenstvom. Najlepší hráč je ten, ktorý má brusliackú techniku. Nemusí byť veľmi vysoký, nemusí byť nič. To sú dokazom, sú toho fínsky hokejisti. Tí majú 1,70 m, 1,75 m, ale sú rýchli jak blesk a tak sú pohybliví, že tí veľkí hráči ich nevedia chytiť. A vyhrali sme 5-0 a boli sme majstri. Hotovo. A jak to skončilo? Skončilo to asi tak. Šéf zvolal nás všetkých a hovorí, za toto víťazstvo, chlapci, 14 dní Egejské more, plachetnice pripravené, z jedného ostrova na druhé, všetko platím. No dobre, a ja hovorím, ale ja idem stavať dom do Bratislavy, ja mám tehly pripravené, ja tam nemôžem ísť. A daj, šéfe, tak tebe som slúbil Mercedes. Ja hovorím, mne stačí Mercedes, keď mi dáte. Tedy stal 12 000, nie? Hovorím, Mercedes by som chcel, no dobre. Tak teda ostan ty doma, a my pôjdeme teda na ten zájazd. Tak išli na zájazd, ja sa v júni vrátim, idem za šéfom. Hovorím, no tak chlapci, začína letná príprava. Šéfe, ja som si prišiel, no kde je ten Mercedes, čo si mi slúbil? On sedel taký velikánsky stôl, tí malí ľudia majú všetko veľké veci. On tam za tým sedel a on hovorí, no, tak ja som na to myslel, ja som ti slúbil Mercedes a ho dostaneš. Hovorím, to je dobré, fasa. Tak tam sedím, dá si kavičku, áno, a koňačik, no samozrejme aj koňačik, nie? Tak dá sa si koňačik, na to on šahne do šuflíka, taký obrovský šuflík vytáhne a tam takúto šachtičku vnútri vyťahne. Ja pozerám, Boha, tam budú asi kľúče od toho Mercedesu. Ty, a on ti čo neurobí? Hodí to cez ten stôl a kúrnik tam je Mercedes Matchbox. Za 4 €. Ja som skočil cez ten... To hovorím, to je vážne? No ale my sme nehovorili o veľkosti Mercedesa. Tak oni 14 dní v Egejskom mori a ja mám Matchbox, tak som skočil cez ten stôl a chytil som ho za tie dve vlasy a hovorím, a dávam okamžite výpoveď. A vieš, čo mi ten sviňar urobil? Ne. Vy, a mne stále vykal, vy tu dohráte sezónu. Ja hovorím, ja vám kašlem na váš kolín. Ne, my máme smluvu s Pragošportom. Vy tu dohráte tú budúcu sezónu.